Na urgentných príjmoch Univerzitnej nemocnice v Bratislave budú v lete bez nároku na mzdu vypomáhať študenti Lekárskej fakulty Univerzity Komenského. Už teraz ich pomáha 22. Oni odbremenia personál a zároveň už v prvých dňoch vraj zistili, že odmenou im budú skúsenosti, aké doteraz nemali. My sme medici a prišli sme si vás vyšetriť, áno? Ružinovský urgent. Toto je asi najrušnejšie miesto v nemocnici. Aj mimoriadne vyťažené. Za 24 hodín tu musia ošetriť okolo 200 pacientov. V lete dostanú pomoc. Ja si vás počúvam. Určite ich to veľmi obohatí aj v tej ich praxi a zároveň nám aj veľmi pomôžu. Pomáhajú vo svojom voľnom čase bez nároku na finančnú odmenu. Nemôžu síce nahradiť lekárov, no odbremenia najmä sestry, ktorým odbremenia plus minus asi tretinu času. Meranie tlaku, meranie saturácie, odber krvi, píchanie iveliniek. Medici tu dostanú možnosť riešiť situácie, s ktorými sa počas bežného roka nestretnú. Prišiel pacientka s infarktom, čiže doteraz som sa učila len, aké sú tie príznaky a teraz som videla, že reálne ako ten stav aj vyzerá. Na začiatku bolo veľmi stresujúce to zavadzanie napríklad intravenóznych kaníl, ale už teraz s ľahkosťou viem zaviesť. Kým na oddeleniach vidia väčšinou už zaliečených pacientov, tu stoja z očí v oči akútnemu stavu a pri skúsených lekároch sa tak veľa naučia. Uvidia ten plúcny edém, ako vyzerá, naozaj uvidia, ako vyzerá infarktový pacient, neuvidia iba zaliečeného pacienta, ktorý už v podstate nemá žiadne bolesti. Cez rok máme tie stáže, na ktorých je aj nás viac v krúžku, čiže sa nedostaneme úplne k tej praktickosti. Bolo to veľmi náročné zvládať aj tú rýchlosť, aj doktorov, aj zdravotných sestier, aj ten nával pacientov. Študentské leto sa koná prvýkrát, no ak sa osvedčí, bude pokračovať. Možno sa nám bude dariť, že aj cez rok budú nejakou formou pokračovať. Je mi cťou im dneska poďakovať za túto aktivitu. Barbora Jánošová, televízia JOJ.